Dnes máme dobrodružnú stredu, takže sme sa s dievčatami a s chalami vybrali na sitno a túra nás totálne odrovnala. Presne tak. Tento tábor je zameraný hlavne na rozvoj životných zručností, trošku sme sa venovali aj finančnej gramotnosti, samozrejme aj zábave. Aktivity boli zamerané napríklad na spoluprácu, na tvorivosť, na takú životoschopnosť detí, rozvoj týchto vlastností, aby sa teda lepšie uchytili po odchode z centier pre deti a rodiny. Prvá iniciatíva bola, že sme podporili ako naša komerčná banka finančne tento tábor a bola tá možnosť sa zúčastniť aspoň jeden deň a stráviť ho s deťmi. Ja sa tak čiastočne venujem aj deťom, pretože so synom, ktorý tancoval v ľudovom súbore, sme chodievali na detské tábory a robili deťom program, takže pre mňa to bolo také prirodzené, že ísť a stráviť ten deň s tými deťmi. Čo sa mi tu páči? Mne sa tu najviac páči ten nápad, že spojíme tri detské domovy a budú tu aj vychovávateľi, aj deti zo všetkých troch detských domov a viac sa tak spojíme a spoznáme. Pred chvíľou sme rýžovali zlato a babám sa podarilo aj vytiahnuť nejaké malé zlatinky, čo sa veľmi tešíme, pretože sme všetky kremničanky a máme tam mincovňu. Mohla to byť dokonca aj pravda, pretože to zlato šťavnici bolo úplne na povrchu. Zlato? Doma, ale to ešte nie je v tom. Tak, a drž, dobře jí drž, přimáčkni si ji. Tak, a běž. Ukáž? To je toto. Presne, to je to. Drž jí, drž jí, přimáčkni, a běž za testou k diplomu. Co jsme tu teraz zažili a robili? Pracovali jsme a zkoušeli jsme prácu na hrnčiarskom kruhu, plietli jsme náramky priateľstva, boli jsme na túre, spoznávali jsme okolie, mali jsme diskotéku. Hráme futbal a chodíme na výlety. Áno, našiel som si aj kamošov. Páčilo sa mi tu spoločenské aktivity, keď sme mali ísť po naučnom chodníku, potom večer sme mali kvíz a páčilo sa mi ešte plávanie. Diskotéka čerajšia. Všelaké výlety, plávanie, super je. My sa snažíme viac rozvíjať sa v osobnosti, v empatii, v tom, ako vnímať to, čo sa deje, ako reagovať na niektoré udalosti. Aj priateľstva upevňujeme viac a ono je to také nepriame, ale tak nepriamo viac vecí pochopíš. Tak ja si myslím, že dobrovoľníci alebo celkovo noví ľudia okolo našich detí sú vždy pre nich zaujímaví. Rozprávali im svoje životné príbehy, čiže o tom možno, kde pracujú, ako študovali, čo v živote dokázali, aká bola tá cesta za tým, kde sa momentálne dostali. A myslím si, že to môže byť inšpiráciou pre naše deti a do tých to zaujímalo. A mňa toto strašne baví, pretože tie deti sú veľmi otvorené a úprimné. Bezprostredné. Bezprostredné, vidíme. Že je ešte veľa práce s nimi a možno aj s nami, takže je to stále zvedavosť a myslím si, že jeden deň nestačí. Nikdy neboli deti na tábore tak súdržné, ja som si prešiel rôznymi tábormi. Vidím, že to tu spája tie deti.